No, takže toto je otváranie reproduktoru X-Mini, konkrétne X-Mini 2. Balíček je celkom pekný, taký oválny, nie príliš veľký. Uvidíme, čo je vo vnútri. Po otvorení nájdeme viacero návodov a reklám. Ďalej je tu kábel. Ďalej samotný reproduktor. A taštička. Takže ešte raz opakujem, čo si nájdeme v krabičke. V krabičke nájdeme samozrejme reproduktor, ktorý je v otvorenom stave, ale dá sa aj zavrieť. Takže takto vyzerá zavretý, je pomerne malý, telo je odolné, vyzerá odolne celkom. Tu je tlačidlo na pridávanie a uberanie hlasitosti. Tu môžeme pripojiť ďalší reproduktor a zvuk sa nám znásobí. Je to výborná funkcia, keďže si môžeme zapojiť viac reproduktorov naraz. Týmto tu tlačidlom zapíname reproduktor. A tuto je vstup na nabíjanie a prehrávanie hudby aj z počítača. Takže si ho otvoríme. Opäť sám sa dá do tejto polohy. Takže reproduktor by sme aj mali. Ďalej je tu kapsička, do ktorej môžeme dať reproduktor a pohodlne ho nosiť so sebou. Ďalej tu môžeme dať aj kábel, ktorý bol pribalený. Tento kábel má viacej užitočných vecí. Tuto je klasický USB konektor, ktorý pripojíme do počítača. Toto tu je USB mini konektor, ktorý pripojíme do reproduktoru. A tu je audio jack. Keď pripojíme audio jack do nejakého zariadenia, ktoré vydáva, môže cez neho ísť hudba do reproduktoru vďaka tomuto tu USB mini káblu. Takže môžeme prehrávať aj dve naraz skladby, lebo reproduktor samotný má vlastný audio kábel, ktorým môžeme pripojiť zariadenie k nemu. Tento kábel sa dá pohodlne vložiť, tu je taký zárez, do ktorého zapadne. To je veľmi pohodlné, keďže kábel nikde nevytrča. Reproduktor je peknej zelenej farby, vyzerá pomerne odolne. Takže ďalej, mali sme tu ešte reklamu pre pomoc ľuďom, ktorí sú na tom horšie. Ďalej sme tu mali aj návod, ktorý zrejme nebude v slovenskom jazyku, ale to nevadí. Nie je v slovenskom jazyku. Je tu napísané, že ako môžeme prehrávať z tohto reproduktora veci. Takže tu je napísané, že tento kábel, tento konkrétne, presne to, čo som vravel, že toto tu USB 2.0 sa zapojí do počítača. USB mini sa zapojí do reproduktora, konkrétne tu. Krásne to pasuje, nie je tu žiaden problém. Toto tu sa dá pekne otvoriť, že keď ho nepoužívame, môžeme ho pekne zabaliť a nezavadze nám kábel. USB kábel môžeme pripojiť do notebooku. Takže pekne to tu
zapasuje. A reproduktor sa bude nabíjať, svieti červené svetlo, to znamená, že reproduktor sa práve nabíja. A toto tu, tento audio jack môžeme zapojiť tiež buď do notebooku alebo do hociakého zariadenia, ktoré má tento port a tým pádom pôjde z neho cezeň do reproduktoru zvuk. Môžeme si to vyskúšať. Reproduktor, keď je nabitý, už nemusí sa pripájať k notebooku, môže hrať na vlastnú baterku, ale momentálne sme ho len čerstvo vybalili, takže ho necháme nabíjať. Tento tu kábel je 3,5 kový, to znamená, že pasuje do väčšiny zariadení. Kábel je dostatočne dlhý, dostane mi aj na vzdialenejšie miesta, má asi 30 cm, čo je postačujúce. Takže skúsime, ako to hraje. Pustíme nejaký zvuk, niečo z YouTube. No takže momentálne nie je nič také. Toto tu vyzerá zaujímavo. Reklama od Lidlu. Skúsime, ako to bude hrať. Začneme od úplne najslabšieho. Reproduktor dáme na plno a hlasitosť budem regulovať na počítači. Reproduktor je na plno, ale na počítači je zvuk na minimum. Takže aha, teraz sa mi stalo, že nehral, pretože som ho zabudol zapnúť. Takže ho zapnem. Už teraz bude hrať. Teraz je na minimálnej hlasitosti, postupne budem zvyšovať. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Keď všetci prajú si šťastné a veselé, vianočné sviatky, nech všetkých omí. Takže na plnej hlasitosti hrá pomerne hlasno, čo je podľa mňa veľmi dobré na to, aký je maličký. Takže ho odpojíme už. Takže so zvukom som veľmi spokojný. Odpojíme aj USB konektor od počítača. Keď sa nenabíja, svieti na modro. Keď ho vypnem, nesvieti vôbec. Takže tento kábel takisto odpojím od reproduktoru. No, to už asi všetko. Čo sa týka krabičky, balenie je pomerne pekné, mne sa veľmi páči. Tento reproduktor som už raz mal, balenie sa medzi tým zmenilo, ale je pekné, malé, není veľmi napchaté, ako to býva u väčšiny mobilných telefónov, že nedá sa už spätne poskladať. V tomto tu balení sa dá toto zariadenie spätne vložiť do krabičky bez žiadnych problémov. Všetko, je tu miesta akurát, nie je tu žiadne veľa že niekde miesta je až príliš, niekde málo. Toto sú ocenenia, ktoré reproduktor vyhral, je ich pomerne dosť. Potom je tu, že reproduktor má priemer 40 mm, čo pomerne dosť. Dokáže hrať až 12 hodín, to zatiaľ neviem potvrdiť, ale na to, že sme ho nabíjali iba chvíľu, vyzeralo, že hraje dosť, takže mohol by to zvládnuť. Body jack je tá funkcia, ktorá znamená, že sa môže do neho pripojiť viac reproduktorov a tým sa efekt násobí. Expanded BXS, lepší zvuk, má to plný taký celkom. Potom batéria je ionová, už pomerne dobrá. Potom jack je 3,5 kový, takže s väčšinou zariadení bude pasovať, vôjde v pohode.
potom nejaké parametre. Jeho váha je iba 83 gramov, čo môžem potvrdiť, je veľmi ľahký. Má výkon až 2,5 W, čo podľa mňa takýto malý reproduktor výborné. Skreslenie je menej než 1%. Baterka má 400 mA a má 5 V zároveň. Nabíja sa podľa krabičky 2,5 hodiny. Potom je napísané, do akých všetkých zariadení by pasovala, ale ako som povedal, bude pasovať do všetkého, čo má 3,5-kový jack. Takže tu vzadu je kód. Tento reproduktor sa dá zaregistrovať aj na stránku oficiálnu. X-Mini má vlastnú stránku, ak by niekto nevedel. A to už bude asi všetko. Ešte čo sa týka návodu. Na vode je napísané, čo všetko obsahuje tento reproduktor. Takže všetko ešte raz môžem spakovať. Obsahuje reproduktor, kapsičku. Tuto tu je čierna, materiál príjemný. Je dobrá, môže sa v nej hocičo nosiť. Ďalej kábel, cez ktorý sa dá prehrávať, ale zároveň dá sa cez neho aj nabíjať. A návod, ktorý mohol by byť v slovenčine, ale nevadí, lebo k reproduktoru nič také netreba ako návod. Čo sa týka, tu je tá Buddy Jack. A čo sa týka Buddy Jack, dá sa k tomu pripojiť hociaký reproduktor. Úplne všetky, nemusí byť od značky X-Mini. Hrajú všetky, toto už mám odskúšané. Je to veľmi dobré, len ak ten reproduktor, čo pripojíme, nemá Buddy Jack, musí byť na konci radu reproduktorov, lebo do toho, ktorý nemá Buddy Jack, sa už nedá zapojiť ďalší. Ale keď nemá Buddy Jack, môže sa zapojiť do Buddy Jacku. Takže z toho to je super. Ďalej tu je, ako sa zapína. Tu je, dá sa zatvoriť tak, že sa zatlačí a zatočí. To bezproblémové, to malé. Vo vnútri je zrejme spružina. Potom tu je ten kábel. Takže ďakujem za pozornosť. To by bolo všetko o reproduktore X-Mini. Ale musím podotknúť, že zvuk je naozaj úžasný na to, aký je maličký.